Aj vy si želáte pod stromček vianočné lekcie bez stresu a bez prípravy? Tak si svoje vianočné želanie splňte. Nikdy to nebolo jednoduchšie. Ako to? Mám pre vás adventný kalendár plný interaktívnych úloh, cvičení, špeciálnych kvízov a zaujímavých konverzačných aktivít. Všetky tieto aktivity boli starostlivo navrhnuté tak, aby oslovili aj tých najnáročnejších žiakov či študentov a motivovali ich k rozvoju rôznych jazykových zručností a kompetencií. Tak neváhajte a pozrite sa teraz spolu so mnou na to, ako takýto adventný kalendár vyzerá. Adventný kalendár nájdete v členskej zóne, aby ste mali všetko systematicky a prehľadne na jednom jedinom mieste. A jedným klikom sa aj priamo na vašej lekcii dostali k jednotlivým aktivitám. Ako vidíte, adventný kalendár sa nachádza v dvoch verziách. Je to verzia určená pre začiatočníkov a pre pokročilých. Jednotlivé verzie adventného kalendára sú identické, čo sa tém týka, ale rozdiel spočíva v obťažnosti, čiže náročnosti jednotlivých úloh. Poďme sa teraz pozrieť na adventný kalendár pre začiatočníkov, ale systém je rovnaký aj pre adventný kalendár pre pokročilých. Ako vidíte, nie je to klasický adventný kalendár, kde máte 24 políčok a to sa rovná 24 úlohám, vôbec nie. V tomto adventnom kalendári nájdete 40 interaktívnych úloh a cvičení a plus ďalšie kvízy a aktivity. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, aké sekcie nás tu čakajú. Ja som rozdelila tento kalendár podľa jazykových zručností, ktoré by mali naši žiaci či študenti trénovať. Takže preto tu máte sekciu čítanie s porozumením, počúvanie s porozumením, zameriavame sa tu aj na slovíčka, gramatiku, rozvoj ústneho jazykového prejavu. No a nájdete tu aj špeciálne kvízy, o ktorých som hovorila. Poďme ale teraz na jednotlivé sekcie. Vždy na začiatku máte nejakú úvodnú informáciu, kde vám vysvetľujem, čo sa bude trénovať úlohami, ktoré sú v tejto sekcii, a taktiež tu nájdete úlohy, respektíve témy, aby ste sa vedeli zorientovať aj vy lepšie a rýchlejšie. A teraz, ako vyzerajú tieto cvičenia? Vidíte, niekde je to iba jedno cvičenie, ale zväčša ide o viacero cvičení k jednej téme, kde sa primárne sústreďujeme na jednu hlavnú zručnosť, v tomto prípade čítanie s porozumením, ale je tu potom aj iná téma ako tréning slovíčok. Ako vidíte, sú to zaujímavé témy. Podobne je to v počúvaní s porozumením, kde vychádzam z práce s autentickými textami, respektíve videami. Pri slovíčkach dochádza k nácviku, tzv. Trojstupňovým opakovaním slovnej zásoby, aby si ju vaši študenti či žiaci lepšie zapamätali. Nezabudli sme ani na gramatiku, sú to aj gramatické cvičenia. Všetko je ale späté s témou zimy a Vianoc. No a veľmi dôležité sú aj aktivity na rozvoj ústneho jazykového prejavu. Máte tu vianočnú a taktiež aj novoročnú aktivitu, respektíve aktivity. Pozrime sa teraz, ako vyzerá napríklad taká vianočná konverzačná lekcia. Ja som pre vás pripravila konkrétnu prezentáciu na tému Vianoc a vám si stačí túto prezentáciu iba skopírovať a môžete do nej pokojne písať spolu s vašimi študentmi. Takže vždy máte aj nejakú konkrétnu otázku, aby ste vedeli, o čo ide, čo chcete od svojich žiakov či študentov a podobne. No a taktiež vás čakajú aj takéto konverzačné otázky, kde si študenti náhodne vyberajú jednotlivé otázky, ktoré sa týkajú témy Vianoc a odpovedajú na ne a vlastne tieto aktivity môžete realizovať kedykoľvek počas lekcie, či už na úvod alebo na záver. No a aby som nezabudla na špeciálne kvízy, to je moja špecialita, takže uniková hra na tému Mikuláš a Štedrý deň. Ako vidíte, učenie nemusí byť mučenie.
Ak máte záujem o tento adventný kalendár, odkaz nájdete pod týmto videom. Ak máte nejaké doplňujúce otázky, tak mi pokojne napíšte na info@učimesaslovenčinu.sk. Nech vás učenie baví, či už s adventným kalendárom, alebo bez neho.